Ahojte, vítajte pri videu, v ktorom vám poviem 25 náhodných faktov o mne. Ja viem. Aký originálny nápad na video. Ale možno sa niektorí z vás chcú o mne dozvedieť niečo, čo ešte nevedeli, takže nebudem zdržávať a poďme rovno na tie fakty. V skutočnosti sa nevolám Hailey. You don't say. Moje pravé meno je... To sa nikdy nedozviete. No dobre, tak ja vám to teda poviem. Moje pravé meno je Veronika. Ibaže nemám rada, keď ma tak niekto volá, pretože to meno je strašne dlhé, takže ma každý volá Nika. Alebo Hailey. Narodila som sa 17. decembra 1990. Takže keď si to spočítate, tak vám vyjde, že mám teraz 22 rokov. Ja viem, že na to nevyzerám, nikto mi neverí, že mám 22, ale je to naozaj tak, je to pravda. Aj by som vám ukázala občiansky ako dôkaz, ale mám na ňom fakt príšernú fotku, takže mi proste budete musieť veriť. Mám naozaj 22 rokov, teda o mesiac budem mať 23. Všimli ste si, ako nenápadne som vám naznačila dátum narodenia, aby ste vedeli, kedy mi máte gratulovať k narodkám? Ale nie, nemusíte mi gratulovať. Ale môžete, ako sa to pamätá, je to presne týždeň pred Vianocami. Mám dvoch psov, ktorých nadovšetko milujem a volajú sa Rodney a Jeremy. Som vegetariánka. To je naprosto nová informácia. To je ale novinka, čo? Ale nie, pre niektorých je možno novinka, že som sa vegetariánkou stala asi tak pred 2 rokmi. Ja viem, je to krátka doba, ale... Narodila som sa v Košiciach, kde som žila 19 rokov a až pred 3 rokmi sme sa presťahovali na dedinu, ktorá je, dá sa povedať, nedaleko Košic. Takže som hrdá východňárka a známe takú z Hutoris po východňársky. Mám 2 mladších súrodencov, brata a sestru. Svoje vlasy si sama farbím a strihám už strašne dlho, pretože nemám rada kaderníčky. Totiž kaderníčky si myslia, že toľko je 1 cm. A ešte čo sa týka vlasov, tak tieto vlasy si prešli už asi všetkými farbami, aké existujú a preto sú strašne zničené. Ale keby chcel niekto vedieť pôvodnú farbu mojich vlasov, tak je to niečo medzi blond a svetlohnedou. Keď som bola malička, bola som blondínka, to je dôkaz, moja fotka z detstva. Blond, ale zlatá. A keď som trošku podrástla, tak mi tie vlásky trošičku zhnedli a vyzerala som asi takto. No a keď som mala 15 rokov, tak som si nafarbila vlasy na čierno. A potom som sa rozhodla, že chcem radšej červenú. A potom som už tie farby menila strašne často. Tak a teraz niečo o škole. Študujem na Technickej univerzite v Košiciach, Fakulta elektrotechniky a informatiky, študijný odbor elektroenergetika. Na tej škole mám v podstate ukončený 1. stupeň vysokoškolského štúdia. To znamená, že mám vysokoškolský diplom a bakalársky titul, ktorý si môžem písať pred meno. Ale čakajú ma na tej škole ešte 2 roky, aby som získala aj inžinierský titul, takže mi držte palce. A ešte taká malá zaujímavosť, čo sa týka školy, na môj študijný odbor, čiže elektroenergetiku, sa dievčatá veľmi nehlásia. A preto som jediná dievča v triede. A bola som jediná v triede už aj na strednej škole, kde som študovala elektrotechniku. Strašne rada si kreslím. A teraz nemyslím iba to, že si kreslím na prednáškach do zošita. Tak študenti, toto je koniec prednášky. Dúfam, že ste všetci dávali pozor a všetci ste túto látku pochopili a napísali si z nej dobré poznámky. Pretože to nemáte v skriptách, ale budem to skúšať na skúške. Čo? Milujem kreslenie a malovanie, aj keď si nemyslím, že mi to veľmi ide, ale fakt skúšam všetko možné, čo sa dá. To znamená, že kreslím ceruzkou, vodovými farbami, temperovými farbami, pieskom, tušom alebo aj obyčajnými farbičkami. A rada malujem dokonca aj na steny. Doma som už pomaľovala asi všetky steny, ktoré mi mamka dovolila pomaľovať. To znamená, že som namaľovala moju izbu,
obývačku, mamkinu izbu, kotolňu, hej a ešte aj jedné dvere. Ale čo sa týka toho kreslenia, tak musím povedať, že mne sa tie moje kresby absolútne nepáčia. A hovorím to fakt úprimne a nie preto, aby mi niekto písal do komentárov, že sú super. Je to asi taká nejaká moja zlá vlastnosť alebo čo, ale absolútne si neverím, čo sa týka kreslenia. A túto vlastnosť som mala už asi od malička, pretože stále som rada kreslila, ale stále som si hovorila, že na to proste nemám talent. A to mi niektorí spolužiaci na základnej škole hovorili, že určite mám ísť na nejakú strednú umeleckú školu, pretože sa to ku mne veľmi hodí. Ale ja som im hovorila, že nie, tam by aj tak nikdy nezobrali takého netalentovaného človeka, ako som ja. A tak som o umeleckej škole ani len neuvažovala a ani som to neskúsila. Iba, že nedávno som doma našla obrázky, ktoré som kreslila, keď som mala asi tak 13 alebo 14 rokov a tak ja vám ich teraz ukážem. A fakt si myslím, že na ten vek to nebolo až také zle. Ale vážne som v tej dobe bola presvedčená o tom, že nemám talent a že by ma na umelecku nezobrali. A ešte mimochodom, takto som si doma trénovala kreslenie panáka. Ja viem, že nič moc, ale vtedy som sa to pokúšala nakresliť asi prvý a posledný krát. OK, tak prejdeme už konečne k ďalším faktom. Moje obľúbené číslo je 73. Moje obľúbené farby sú fialová a zelená. Milujem všetko, na čom je SpongeBob a tak trošku tieto veci zbieram. A veľa ľudí sa ma pýta, prečo mám SpongeBoba tak rada. A odpoveď je, že sa mi páči, aký je stále veselý a usmiatý a tým, aký je šťastný, tak nasiera všetkých ľudí okolo seba a to je cool. A ďalšia vec, ktorú zbieram okrem SpongeBoba, sú aj gumené kačičky. No a okrem toho, že ich zbieram, sa s nimi samozrejme aj veľmi rada kúpem. A toto je moja najobľúbenejšia kačička. Veľmi rada čítam knihy. Teda knihy. Škoda len, že na knihy nemám v poslednej dobe čas, takže som v poslednej dobe ani žiadnu neprečítala, ale tak napríklad túto som čítala 3-krát. Som nezadaná. A týmto by som si chcela nájsť partnera vo veku od 17 do 25 rokov. Na výzore nezáleží, ale keby bol vysoký, štíhly a tmavovlasý, tak by mi to vôbec nevadilo. Hlavne, aby mal rád zvieratka. To je najdôležitejšie. A ešte keby bol zábavný a chcel by so mnou natáčať videá, tak ako to robí PewDiePie a Marcia, tak by to bol úplne mega super. Ale nie, čo ste, takýmto spôsobom si určite nikoho neplánujem hľadať. Neviem hrať na žiadnom hudobnom nástroji. Teda raz som sa pokúšala naučiť sa hrať na gitare, ale vzdala som to asi tak po 2 dňoch. Takže som sa stihla naučiť len pár akordov a ešte toto. Ale toto podľa mňa vie zahrať každý, kto mal čo i len raz v ruke gitaru, takže to sa nepočíta. Absolútne neviem spievať. Keď ja spievam, tak to znie úplne katastrofálne. Takže prosím, nikdy odo mňa nechcete, aby som niekde vo videu spievala, pretože by to mohlo mať katastrofálne následky. Pred pár rokmi som sa venovala skateboardingu, ale nedopadlo to veľmi dobre, pretože hneď moja prvá jazda vyzerala asi tak, že prečo by som mala ísť len nejako pomaličky po rovinke, keď sa môžem rozbehnúť dole kopcom a v tej najvyššej rýchlosti sa pokúšať skákať. A tak som si zlomila ruku, ktorú mi potom museli operovať. Rok som v nej mala také nejaké železo s takými šrubkami a vyzeralo to fakt odporne. No a odvtedy mám na ruke túto jazvu. Mojím obľúbeným športom je Ultimate Frisbee. A v tomto športe som fakt dobrá. Počkaj, najprv sa ja musím nakalibrovať. Mám vodičák aj auto, ale šoferujem strašne málo, pretože to auto je aj tak väčšinu roka pokazené. Milujem seriály The Big Bang Theory, How I Met Your Mother,
Doctor Who, South Park a Once Upon a Time. Moja obľúbená hudobná skupina je Paramore. Teda ja som ich mala oveľa radšej, keď ešte vyzerali takto. A práve speváčka z tejto skupiny sa volá Hayley Williams. Asi vám to došlo, čo? Hayley. Áno, presne tak vznikla moja prezývka Hayley. Predtým som totiž mala vlasy nafarbené rovnako ako ona mala v tomto klipe. Ok, tu sú tie trápne fotečky s mojimi vlasmi, ale vtedy mi proste každý hovoril, že sa na ňu veľmi podobám aj výzorovo, ale aj povahovo. No a niektorí ma začali oslovovať Hayley a mne sa to strašne páčilo. Takže preto Hayley. Moje obľúbené časti oblečenia sú táto čiapka a tento šál. A nosím to veľmi často, niekedy dokonca aj v lete. A je mi totálne jedno, že v tom vyzerám ako idiot, keď je vonku 30 stupňov. Ráno nikdy nemám problém s hľadaním druhej ponožky, pretože stále presne viem, kde ju mám hľadať. Väčšinu oblečenia, čo mám, som si nakúpila na detskom oddelení, pretože na tom dospeláckom sa mi väčšinou nič nepáči. Raz by som chcela zažiť niečo takéto. No nie je to super? Toto mi bude zavidieť asi veľa dievčat, ale ja môžem jesť koľko chcem a nepriberiem. Mám proste taký skvelý metabolizmus a bola som taká chudá ešte predtým, ako som sa stala vegetariánkou, takže nemyslíte si, že to je preto, pretože niektorí ľudia si to myslia. Najviac na svete neznášam ľudskú hlúposť. Ľudskú hlúposť a ešte toto malé zelené čudo. Pozemšťan, je to tu zás! 100 tabletov týždenne! Rada sa zúčastňujem flashmobov. Teda zatiaľ som sa zúčastnila v Košiciach len 3 a z toho 2 som organizovala ja. Ale tu si môžete pozrieť také maličké ukážky, že čo to vlastne ten flashmob je. Veľa ľudí si všimlo, že mám v izbe tyč. A veľa ľudí sa ma pýtalo, prečo ju tu mám. A odpoveď je, že sa tak trošičku venujem pole danceu. V budúcnosti mám v pláne o tom natočiť samostatné video, takže prosím, teraz to absolútne neriešte a nepýtajte sa ma na to, ja vám to potom všetko vysvetlím. OK, ale teraz by ma fakt zaujímalo, koľko tých faktov už mám, pretože som ich zabudla počítať. Super, takže môžem ísť počítať. Takže ak som dobre počítala, tak ich je 30. To ako vážne? Nepripomína vám to niekoho, kto točil 25 faktov o mne a povedal tých faktov 30? Ale ja som to fakt nerobila na schvál. OK, urobíme to takto. Ja ešte nejaké fakty pridám, ale 50 ich nebude. 50 je strašne veľa a už to aj tak točil Ati. Takže ja pridám 7 faktov. To znamená, že tu budeme mať 37 faktov, čo je obrátená 73. Aké originálne. Takže fakty pokračujú. Neznášam paradajky, ale milujem kečup.
Maľovať som sa začala až keď som mala asi 18 alebo 19 rokov, ale posledný rok aj niečo si extra potrpím na to, aby všetká moja kozmetika, nielen čo sa týka líčenia, ale aj šampóny a podobné veci, aby všetky tieto výrobky neboli testované na zvieratkách. Som taká, ako to mám nazvať, proste také slušné dievčatko. Neznášam cigarety, v živote som nefajčila a ani som to neskúšala a ani neplánujem skúšať. Nepijem alkohol. Na strednej škole som ešte pila, ale potom je to už v podstate tak, že maximálne si nejaký ten maličký pohárik dám tak 2-3 krát za rok na nejakej špeciálnej príležitosti, ako je rodinná oslava alebo tak, ale inak nepijem. A ešte k tomu ani nenadávam, pretože strašne sa mi nepáči, ak sú dievčatá vulgárne. Stalo sa mi to už veľakrát, napríklad na ceste domov, keď som sedela vo vlaku a oproti mne si sadli nejaké dievčatá, ktoré na pohľad vyzerali celkom milo. Ale keď otvorili hubu a každé tretie slovo bola nadávka, tak som mala chuť ich proste vyhodiť von cez okno z toho vlaku, nech už mám od nich pokoj. No dobre, ale ako musím priznať, že aj mne občas ujde nejaké neslušné slovo a nadávky používam neviem prečo, ale zásadne iba v angličtine. V angličtine sa mi to nezdá také neslušné. Neviem prečo. Ďalším faktom je, že recyklujem, teda triedím odpad. Neviem, či to nejako zachráni planétu, ale robím to rada a nič ma to nestojí, je to zadarmo, tak prečo ne? Do čaju si vždy dávam 4 lyžičky cukru. Robila som dobrovoľničku už na viacerých akciách a dobrovoľníctvo ma baví. No a konečne tu máme posledný fakt. Teda, keď som ich dobre spočítala. A dúfam, že hej. Takže posledným faktom je, že môj obľúbený film sa volá Hotel for Dogs. Dobre, pár vecí je v tom filme dosť prehnaných, hlavne ten hotel na konci. Ale je to film o partii detí, z ktorých dve sú mimochodom siroty, ktoré obetujú všetok svoj voľný čas a všetky svoje prostriedky na to, aby mohli zachraňovať psi z ulice. Čo je podľa mňa krásne a preto ten film tak milujem. Takto by malo byť všetko. Dúfam, že sa vám video páčilo a že ste sa o mne dozvedeli pár faktov, ktoré ste doteraz nevedeli. Prípadne mi do komentárov môžete napísať, čo si o tomto videu myslíte a ktorý fakt vás najviac prekvapil. To je odo mňa všetko, majte sa krásne a čau!